MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšia. Bol to dlhý proces vývoja so statikom aj s kováčom, aby sme vlastne dokázali túto konštrukciu dostať nielen do vizuality, ktorú chceme, ale aj do ceny, ktorá na to bola. Takže bol to dlhý súboj a preto hovorím o tom ako o prototype, ktorý my samozrejme ďalej budeme ešte vyvíjať a budeme s ním pracovať. Každá z tých tém, ktoré boli dané, to znamená, neviem, napríklad včely, sme transformovali do preliesky, kde vlastne dieťa lezie po štruktúre, ktorá je vyrobená z recyklovateľného betónu a postupne sa dostáva cez všetky vrstvy úla, to znamená, sú tam robotnice, máme tam trúdov a nakoniec sa dostáva vlastne do stredu, kde je včelia kráľovná. Čiže už len touto logikou a asociáciou sa dostáva vlastne tie vedomosti, že ako je vyskladaný ten úl a zároveň je to hravou formou, lebo musí to preliesť, musí sa to naučiť. Čiže neučí sa to len zrakom a zvukom, ale učí sa to aj tým, že lezie. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšia.